Ferrata je železom opatrená cesta v náročnom horskom teréne, ktorá je vybavená istiacimi fixnými lanami, železnými stúpačkami alebo inými umelými pomôckami, ktorých cieľom je zvýšenie bezpečnosti. Jednu takú sme chceli mať na Veľkom Griči. Mesto má dlhodobý záujem prilákať sem do nášho okolia turistickú atrakciu, nejakú silnú turistickú atrakciu. A s týmto nápadom prišiel inžinier Pavol Rajčan, ktorý je zhotoviteľom Ferraty na Skalke pri Kremnici. Pán inžinier Pavol Rajčan ako navrhovateľ Ferraty si vybral práve masív Veľkého Griču, pretože ho považuje za nesmierne vhodný práve pre Ferratu tým, aký je tento masív veľký, vysoký. A tvrdil, že by sa mohlo jednať o najväčšiu ferratu na Slovensku. Mesto vypracovalo návrhy projektu s niekoľkými chodníkmi rôznej náročnosti, vrátane lán a vysutých mostíkov. Tento návrh sa nám veľmi páčil a my sme preto mali za úlohu preveriť možnosti uskutočniteľnosti tohto návrhu. Odbor starostlivosti o životné prostredie a občianske združenie Prales zmaril všetky nádeje na novú turistickú atrakciu. Okresný úrad vydal záväzné stanovisko, v ktorom záujme ochrany prírody a krajiny neodporúčil realizáciu predmetného zámeru v súlade s odborným stanoviskom štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky, správy chránenej oblasti Ponitrie a chránenej oblasti Dunajské Luhy. Lokalita je súčasťou návrhu prírodnej rezervácie Pralesy Slovenska s uvažovaným zaradením do najprísnejšieho 5. stupňa územnej ochrany s bezzásahovým režimom. V predmetnom území sú evidované biotopy európskeho významu. Ide o veľmi zachovalé a mimoriadne cenné prírodné prostredie. Je to les, do ktorého človek výraznejšie nezasiahol a vyvíja sa podľa prírodných zákonitostí. V pralese nie sú viditeľné stopy ľudskej činnosti, hlavne stopy po ťažbe stromov. Zachovali sa tu preto stromy staršie ako 300 rokov, rastie tu dokonca tis, ktorý bol človekom z lesov takmer celkom vytlačený. Prales Veľký Grič je výnimočný rozsiahlými lesostepnými a otvorenými skalnými plochami s množstvom cenných rastlinných druhov. Napríklad Astra alpínska a klinček peristý včasný tu majú unikátnu lokalitu v rámci Slovenska. Z fauny sa tu vyskytuje viacero vzácnych druhov, ktoré sú citlivé na vyrušovanie napríklad rys, sova dlhochvostá, sokol sťahovavý, orol skalný. Lokalitu príležitostne na zimovanie využíva murárik červenokrídly. Treba si uvedomiť, že vybudovanie ferraty mnohonásobne zvýši návštevnosť lokality so všetkými negatívnymi dopadmi na prírodu. A to bez ohľadu na to, či budú stanovené prísne podmienky, aj to, či ich ľudia budú dodržiavať. Druhy citlivé na vyrušovanie lokalitu opustia. To je buď alebo. Ľudia tam v princípe chodiť môžu, ale nesmú sa tam robiť žiadne zásahy, čiže žiadne budovanie nových chodníkov a podobne, čiže žiadna ferrata. Ideme preberať ďalšie alternatívy, samozrejme, že takto obrovskú skalu tu v okolí nemáme. Ideme sa pozrieť aj na Malý Grič, kde možno sa bude dať urobiť ferrata takého menšieho typu, ale už to nebude to, čo sme plánovali, že tá najväčšia, najvýznamnejšia ferrata na Slovensku, ktorá by bola doslova tou značkou slovenských ferát, bude, ak to bude, tak to bude skôr iba také menšie dielo.